kokot. A to všetko, čo mi povíš? Počkaj, záber na nohu musím dať, ešte záber. Dáva ti to za to? Ber tomu za. Skočíš ešte raz? Prvýkrát som sa okúpal v mori. A ešte skočíš? Ešte skočíš? V živote. Ty robíš piču. Čo hovorím vážne, a napil som sa tej vody. Aby si vedel, ako má chodiť. Prvýkrát sa kúpal. Najkrajší pocit. Dám tá celého do záberu, počkaj. Ver. Potri sa do košele. Vysušíme sa. Jasné, tak sa pozeraj, tak budeš suchý za chvíľu. Za chvíľu som suchý. Herec nie. Noga. No to sú tí pudy, Fero, toto všetko. Už to je dobre? No ja to točím, víš? Tak ja viem, že ma točíš. Daj si záber. Pivečko. Pivečko. Ohriate. Kávu ti nejdem kúpiť. Nepotrebujem. A dal by si. Čo hovoríš na Ferryho? Na slovo. Nikto tomu neveril. Mal som sa staviť. Michal? Borec. Je jednotka, že? Jednoznačne. Normálne to dal. Dal. Normálne plával. Daj reklamu, ne? Here's mate. To už sa vám padlo. Už som suchý pomaly. Pomaličky, ale isto. Jak sa chceš prezliesť? Chceš to dať dole, alebo budeš to mať na sebe? Mokrý budeš? Ale to už točiť nebudeš, ne? Nejsem sám, pozrite sa, však ľudia sa kúpu. Chceš povedať, tí blázni hen tam traja.